Tvorivosť, odvaha a spolupráca. Mladí dizajnéri, animátori a scénografi spojili sily a pripravili v Košiciach módnu prehliadku v rámci projektu Young Spirits. Prvýkrát sa pridali aj uznávaní návrhári z východného Slovenska. Šperky idú. Sme v zákulisí, kde sa študenti školy umeleckého priemyslu vo veľkom pripravujú na módnu prehliadku. Je to trošku tréma, ale myslím, že to bude v pohode. No a takto už na MOLO prichádzajú prvé dizajnerské kúsky. Vlastnú kolekciu si pripravil napríklad aj Leo, ktorý študuje odevný dizajn. Inšpirovaná je šachom. Moju kolekciu raz som robil okolo 215 hodín a už od februára na tom pracujem. A mám dokopy 12 modelov. Stretnúť takýchto návrhárov je proste dream come true úprimne. Počas celého roka sme zhotovovali, navrhovali modely a žiaci ich nemali kde predviesť. Oni si ich sami navrhnú a sami ušijú. Predvádzala aj naša dcera. Veľmi sa mi páčila, bola som nervózna za ňu a ona to zvláda suverene. Zaujalo ma mnoho kúskov, aj som si niektoré zdokumentovala, lebo naozaj boli krásne. Mne sa to podujatie naozaj veľmi páčilo. Mne to naštartovalo kariéru, tento spôsob prezentácie a vlastne odtedy som zmenila život a začala som sa venovať tomu, o čom som roky snívala. Dúfam, že v budúcnosti budem tu aj ja tiež ako dizajner a nielen študent. Spojenie študentov a návrhárov má okrem spolupráce ukázať, že aj Východ má štýl. Ľudmila Smetanková, Slovenská televízia.